Halo, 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 14. marec 2022. No a takto to tu vyzerá. Je to tu také dosť zmenené. Tento pontón, na ktorom som často sedávala, je taký... je trochu aj nakrivo. A je to také tu trochu znivočené. Takže takto to tu teraz momentálne vyzerá. Dole je to celkom fajn, je to taká pláž. Ale z tejto strany je to také, vidíte, také hrbolaké, krivolaké. Dúfam, že nespadnem. Takže všetko sa mení, naozaj všetko sa mení. Tu veľmi rada sedávam, lebo je tu príjemne. A už aj toto miesto je zmenené. Tam na tej druhej strane vraj má byť nová lodenica. Niekde tam už sú aj výruby, tuším. Takže všetko sa mení, len ľudská hlúposť zostáva. Milí priatelia. Ale v každom prípade je toto veľmi ukľudňujúce miesto pre mňa naďalej. Takže takýto krásny slnečný čas máme. Sadnem si naspäť. Krásny slnečný čas máme. A neverili by ste, ale mnoho ľudí je teraz veľmi zlomených. A v pozadí ešte stále beží koronavírusová. Koronavírusová ešte stále beží v pozadí. Dnes som mala stretnutie mať s 2-3 ľuďmi a všetci to zrušili pre koronavírusovú. Ale čo je zaujímavé, nie preto, že by ju mali, ale preto, že iní povedali, že ju majú a že sa budú testovať a že aj oni by mali zostať doma. Zostaňte doma, spolu to zvládneme. To už sme tu mali. No a moja jedna známa tiež hovorila, že jej volala učiteľka a že všetky deti v škole už majú koronavírusovú a jej syn zázračne nič. Tak nech ho radši pretestovať. A tak ona hovorila, že tak dobre, tak ostane doma. No a na to tá učiteľka stále ju zavaľovala tým, že testovať. Počúvajte, to je diagnóza. Takže áno, z médií koronavírusová zmizla, ale koronavírusová ešte beží niekde na pozadí počítača, celej tejto počítačovej simulácii. Ešte stále prebiehajú tieto procesy. Nakoniec vyšlo najavo, že vlastne oni, tí učitelia, to potrebujú dať do nejakých tabuliek, prosím vás. A preto tie deti neustále nutia vlastne, aby sa testovali, aby si testíky robili. Je to veľmi zvrátené, takže na jednej strane beží toto a na druhej strane vidím zmeny v ľuďoch. Začína sa nejaká nová etapa. Niekto zostal veľmi zlomený po tomto čase. A naozaj ja poznám človeka, ktorý vlastne hneď ako prekonal koronavírusovú, prišiel z nemocnice, tak úplne sa uchýlil k vede a doteraz vlastne pokračuje vo svojich vyšetreniach, áno. Čiže sú tu také rôzne príbehy a na jednej strane predal televízor, takže je to veľmi pozitívne. No, ale na druhej strane jedného čerta sa zbavil a do druhého pekla vstúpil, pretože veda to je katastrofa. Vede sa dnes treba vyhýbať v každom smere. A možno niekedy ľudia nevedia, ako si dať rady sami so sebou, so svojim telom. A majú to pevne zafixované ešte z tej minulosti, že
ten biely plášť, tá sila toho bieleho plášťa je tak veľká, že majú to zafixované, že prídu tam k tomu odborníkovi a ten odborník im ponúkne riešenie. No, takže niekto si dá predpísať injekcie na riedenie krvi a v podstate badám tam veľké zmeny. Ako keby to už nebola tá osoba. Hovorím si, čo sa stalo s tým človekom, čo sa zaujímal o život, o históriu, veľa čítal. Ako keby niečo z tej esencie duše je preč. A toto presne robí veda, toto presne robia lieky, toto presne robí farmaceutický priemysel. Takže my určite pokračujeme ďalej vo svojom mode prírody, vo svojom mode byliniek, vo svojom mode disciplíny, presvetľovanie tela a tak ďalej. A samozrejme v mode sústredenia sa na krásne veci. A kedysi mi babka hovorila, že keď sa bojíš, tak spievaj. Keď som bola malá a som sa kúpala a som sa bála niekde ísť do tmy, tak som to častokrát počula, že keď sa bojíš, tak spievaj. A to je veľká pravda. Keď sa bojíš, tak spievaj, pretože presmeruješ pozornosť zo svojho strachu na tú pieseň a na svoj hlas, ktorý je rezonanciou a ktorý vlastne mení tú frekvenciu strachu. Takže to je veľká múdrosť. Keď sa bojíš, spievaj. Platí to v týchto časoch dvojnásobne. Takže badám vlastne veľké zmeny v týchto inštaláciách. Niektorí veľmi dozreli, ako by povedali Češi, prozreli. A naozaj niektorí ľudia, u nich cítiť, že už tam nemajú to ego, sú takí krotkí ako baránkovia a celkom im to prospelo. Niečo pochopili z toho, ako funguje svet, ako temné sily pracujú, už si nepotrebujú si dokazovať pravdu a nepotrebujú ani ostatných presviečať o svojich pravdách, pretože vedia, že to, čo sa naučili, funguje a žijú ďalej svoje životy. No, sú tu ale takí, ktorí ešte stále kričia. A naozaj ľudia si riešia teraz svoje frustrácie, hlavne vo virtuálnom priestore. Týka sa to hlavne komentárov. Zamýšľala som sa nad tým, prečo sa to deje, prečo ľudia vlastne sú tak hnusní, že takéto sračky dávajú von skrz svoju frustráciu. Veď keď niekoho nezaujímajú moje videá, tak skrátka nech ich vypne. Ja tiež, keď s niečím nerezonujem, tak nemám potrebu toho človeka shadzovať. A možno si to zapnem aj neskôr, vypočujem si niečo, čo je možno z iného spektra, je možno z iného pohľadu. A skrátka, takto sa to teraz deje. No a v každom prípade nemám potrebu niekomu vypisovať veci typu aký je neschopný, aký je neviem čo, aký je neviem čo len, pretože to nie je ten môj náhľad sveta. No a nie je to len fenomén, ktorý som si všimla ja s týmito komentármi. Včera vlastne som pozerala Goša TV, občas to sledujem. A tam pekne tiež vlastne tento človek opisoval jeden komentár, ktorý dostal ako reakciu na svoj post, že strach je nepriateľ človeka. A niekto tam napísal, že skúste to vysvetliť tým ľuďom na Ukrajine. Tak pekne to vlastne pomenoval v tom, že začal klásť otázky. A jedna z tých otázok bolo, že no a predtým sme si to nevšimli,
Nevšimli sme si predtým, že existuje nejaké utrpenie. A ja hovorím to isté, pretože čo tie krajiny predtým, Afganistan, Sýria, Líbia, čo tie krajiny predtým? Nikto sa nimi nezaoberal, nerobili sme zbierky na Afganistan, alebo Líbiu, alebo Sýriu. Proste toto všetko tu bolo a nevznikol takýto fenomén ako teraz. No a čiže ľudia začali byť trošku takí diví a začali presne robiť to, čo v koronavírusovej, že zase sa rozdelili na dve strany, ja som taký, ty si taký. Keď napíšeš to, tak bohužiaľ ťa zablokujem, lebo ja s tebou nesúhlasím a je to dosť detské, by som povedala, aby sme teraz všetko mazali, aby sme teraz mazali celú históriu, nejakú Annu Kareninu, alebo ja neviem, proste opomínali krásy ruskej literatúry. A aby sme teraz prelepovali nálepky, lebo sa nám to nehodí, lebo už sa nám Ruska zmrzlina nehodí do konceptu, pritom stále tu bola s nami, ja som vyrastala na ruskej zmrzline a zrazu sa nám to nehodí. Bila vyradzuje výrobky, ruské výrobky. Čiže veľa šťastia týmto reťazcom. Je to veľmi také skratové. Pre mňa je to veľmi skratové. Umelci, ktorí vlastne dostali príležitosť za Putinovej éry, tak vlastne ako keby už dospievali a musia si nájsť inú prácu. A celé sa to takto presne rozdeľuje ako v korone vírusovej. Čiže keď sme toto nepochopili, tak sme nepochopili nič. Sme nepochopili. Sme sprostí ako talpa. Sprostí ako tágo. Ľudská hlúposť zostáva, pretože tieto inštalácie tu vždy budú a my sa musíme naučiť nejako s tým vysporiadať a musíme ísť ďalej. A čiže ešte sa vrátim k tým komentárom, že ľudia začali veľmi svoje frustrácie dávať do virtuálneho priestoru a nemá zmysel sa s takýmito ľuďmi a energiami zaplietať. Takže vlastne komentáre, ktoré boli pod jednotlivými webami ako Infovojna, Hlavný denník alebo neviem čo ešte všetko existuje, tak už nefungujú, pretože tie ich weby sú stále napádané, takže vy ako keby vytiahli z toho tie komentáre, vymazali ich, už tam sa nedá písať komentár. No a teraz títo IT sráči, nejak inak sa ich nedá nazvať, sa premiestnili vlastne na videá YouTube a na kategóriu takýchto tvorcov vlastne. Takže to sú vlastne energie 14. marca 2022. No a čiže niektorí ostali zlomení, pritom slnko krásne svietí, srnky behajú po lese a vedzte, že tieto inštalácie tu vždy budú. A my sme vlastne taká bohatá krajina, pretože my vlastne sa tu takto rozdávame. Áno, my sa tu rozdávame. Ale ja sa obávam, že príde čas, kedy ľudia veľmi pochopia a veľmi vytriezvejú, presne ako teraz, keď už o korone vírusovej sa nehovorí, o nežiaducich účinkoch zo zázračných tekutín sa nehovorí. Je to na schvál, pretože je toho tak strašne veľa. Sú tu psychické choroby, proste ľudia majú abnormálne problémy, zdravotné problémy. Čiže presmerovávanie pozornosti zámerné. No a keď ešte hovoríme o tomto čase, tak musíme ešte spomenúť konjunkciu Jupitera a Neptúna, o ktorej som vám už hovorila v predchádzajúcom videu. A konjunkcia Jupitera a Neptúna, takáto v znamení rýb, bola tu už v roku 1856. Konjunkcia Jupitera a Neptúna, rok 1856, tiež to bolo v znamení rýb.
a bola to vlastne Parížska dohoda, ktorá vlastne v marci, koncom marca bola podpísaná a bolo tam podpísané prímerie medzi Ruskom a jednotlivými štátmi, vtedy to ešte bola Rusko, to bolo Rusko a Otomanská ríša. A Čierne more bolo vyhlásené za neutrálny priestor. Tiež tam išlo o ten ostrov Krym. Takže vnímam to ako trochu rovnakú tému, aj keď inštalácia je trošku iná v tomto prípade. Takže konjunkcia Jupitera a Neptúna bude 12. apríla presne v strede. Ale cítiť ju už teraz. Už sme o ňom rozprávali, o nej. O nej rozprávali v predchádzajúcom videu. A že čo všetko by mohla znamenať. A ľuďom sa teraz toho deje strašne veľa. Podľa toho, ako majú astrologickú mapu a ako to s nimi súznie. Takže niektorí si to užívajú, tento rybací čas, na snívanie, na kontempláciu, na vízie, vizualizácie. Užívajú si tento zvláštny, mysteriózny čas. A niektorí sú znepokojení. Takže sa to odráža rôznym spôsobom. Takže dá sa povedať, že v roku 1856 to bolo tak, že tá konjunkcia ale vlastne bola, myslím, že niekedy v polovičke marca a potom na konci marca, nejak 2 týždne po nej, bolo vyhlásené prímerie. Takže kiež by sa toto zopakovalo v rámci energií, v rámci tohto magnetického poľa konjunkcie. Uvidíme, ako povedal slepý. Američania samozrejme strácajú vplyv a jednoducho už sa chytajú slámky. Američania majú návrat Pluta, ktorý teraz prebieha 2 roky, im to tam bude sedieť na astrologickej mape. A Amerika sa proste otrasie v základoch. To si treba uvedomiť a preto si treba uvedomiť, že prídu nevyhnutne nejaké zmeny. Či už ekonomické, či už možno kríza nejaká potravinová. A stále je vlastne ten cieľ rovnaký, bezhotovostná spoločnosť, shodenie ako keby dolára. Kto vie, možno niekedy sa zobudíme ráno a už tam nebudú eura na účte, ale už tam budú juany. Čína teraz dosť získava postavenie. No a je tam ešte tá tematika tých jadrových zbraní. Čiže o tejto tematike sa vôbec nehovorí. Na druhej strane musia niekde tie korony vírusové vyrábať. Takže v podstate Ukrajinci vlastne mali tie svoje laboratória na hraniciach, alebo ešte majú. A tieto laboratória, ale sa hovorí, že sú pod vlajkou USA samozrejme. A ja si myslím, že Ukrajina je veľmi zneužitá a ja som sa pozerala na ten dokument Masky revolúcie, ktorý bol uverejnený na Infovojne, neviem, či ste to videli. A tam vlastne francúzsky novinár hovorí o tom, aké je to plné paradoxov, aké je to plné symbolov. Vtedy sa tam objavila tá istá žena, ako sa tam objavila teraz. Ponúkala tam pečivo a neviem prečo stále Ukrajinci možno majú takú túžbu byť v tom západnom svete. A neustále sú vlastne klamaní a na tomto je to založené. Už vtedy vlastne v roku 2014 to bolo dosť zjavné a teraz to vlastne pokračuje. Čiže pozrela som si to celé a mne tam chýbala taká pokora, bolo to také dosť besné. Je tam opísaný konflikt medzi ukrajinskou a ruskou stranou a nakoniec tí, ktorí sú na tej ruskej strane,
jednoducho obídu veľmi zle, pretože sa skrývajú do tej budovy novinárskeho syndikátu a tam títo druhy tú budovu celú zapália a tí ľudia vyskakujú z okna. Ľudia tam opisujú, jedna pani tam opisuje, ako stratila syna, ako to prebiehalo, ako sa to vymklo z rúk tým ľuďom samotným, ktorí vlastne tak išli proti sebe, že ani nevedeli, že už sa to týka nevinných ľudí. No a tak to je to. Čiže treba sa na to pozrieť z viacerých pohľadov. No a videla som ešte také zaujímavé video, kde sa hovorí, že Putin už je mŕtvý a že tento je nejaký jeho dvojník. Berme to ako konšpiráciu. Hovorím vám to pre zaujímavosť. A vraj to vidno na ušiach a vraj to vidno aj na tom, že na poslednej konferencii ako keby neprehovoril Putin v nemčine, pretože on je dobrý v nemčine. A tentokrát povedal, že ako keby si nepamätá celkom tie jazyky dobre a že teda ostal ticho. Takže sú tu také rôzne zaujímavé konšpirácie a rôzne také úvahy, nazvime to úvahy. Čiže tak. No a videla som ešte zaujímavé video, kde bolo to na TikToku. Bolo to o tom, ako dvaja ľudia sa rozprávali. Jeden bol Rus a druhý bol Ukrajinec. A boli úplne v kľude, boli v nejakej knižnici alebo čo. A potom prišiel tretí človek zozadu, úplne nezainteresovaný. Tretí človek prišiel zozadu a dal obom ľuďom facku. A oni, kým sa spamätali, obidvaja držali knihu, tak si mysleli, že to urobil ten druhý. Jeden si myslel, Rus si myslel, že to urobil Ukrajinec a Ukrajinec si myslel, že mu dal facku Rus. Toto je veľmi pekná metafora pre tieto časy, ako sa niekto tretí vtesná do konfliktu a rozpolarizuje tú spoločnosť. A ľudia vlastne ešte stále nespoznali, že tieto temné energie pracujú na jednom princípe. Rozdeliť ľudí, vytvoriť dva tábory, aby boli ľudia oslabení a vlastne vytvárať veľmi skreslenú a pokrivenú realitu a tieto energie sa živia strachom. Takže hold. Takto vlastne ľudia sa namotávajú. A opäť zdôrazním, nie som ani na jednej, ani na druhej strane. Myslím si, že tie konflikty sú pekne vyrábané a že majú určitý cieľ. A tie ciele sú jasné, pretože vieme, že v roku 2030 nám hovoria bohatí ľudia, že nebudeme nič vlastniť a budeme šťastní. Bezhotovostná spoločnosť a tak ďalej. Vlastne sú tu také pokusy dostať sa do mysle človeka, ako keby vytvoriť jednu kolektívnu myseľ, ktorá by pracovala ako stroj. A sú to také veľmi nebezpečné veci, ktoré by sme mali si uvedomiť. A preto by sme sa mali čo najviac pripájať k prírode, chodiť von a prestať sa zapájať do týchto špinavých konfliktov, do tejto polarizácie a takisto aj v tom virtuálnom priestore jednoducho sa od toho dištancovať a zosústrediť tú pozornosť na krásne veci. Takže veľká pravda, keď sa bojíš, tak spievaj. Pretože áno, ide tam o presmerovanie pozornosti. Nebudeš vnímať ten strach, ale budeš vnímať to, ako spievaš, čo spievaš. Budeš meniť frekvenciu a je to vlastne veľmi veľká múdrosť, ktorú
už poznali naši starí rodičia. Takže potácame sa vlastne stále v tom vodnárovi, ktorý pôsobí na nervový systém, a potácame sa v tej osi mať a byť. To je vlastne osa býka a škorpióna, ktorá sa nedávno preklikla. Takže aj hopiovia hovorili, že ľudstvo sa dostane na nejakú križovatku. V jednej etape sa dostane na rás cestie a tam sa ľudia budú rozhodovať, či mať alebo byť. Takže to bolo presne to, čo boli schopní ľudia urobiť preto, aby sa zaradili do tej spoločnosti. A boli oklamaní. A boli ľudia, ktorí to od začiatku hovorili, ako David Ičikerský, že to bude tak, ako to bude, že to bude habaďúra, že svet sa nezmení, všetko bude pokračovať. Ale jednoducho ľudia boli tak v strese a tak boli v panike a tak boli proste strašne v strese, že nebudú mať čoho zaplatiť nájom, hypotéku, neviem čo. A to je presne to, že niekto sa rozhodol, že chce naďalej byť a niekto sa rozhodol, že chce mať. A teraz prišla kríza. Nezdá sa to, ale ozývajú sa mi ľudia, ktorí sú veľmi ako by som to povedala, sú veľmi v nízkej hladine a sú veľmi unavení, sú veľmi oklamaní, majú zdravotné patálie a vlastne vidia, že vôbec nič neskončilo, že sa tie témy iba preklikli a že ako keby to celé ešte stále pokračuje, ale na inej úrovni. Takže toto by nás malo zobudiť, že celá táto doba vlastne, ktorá prebehla, všetko tým, čím sme prebehli, tak to by nás už malo zobudiť, aby sme vlastne vedeli, ako narábať s tou sústredenosťou, s tou pozornosťou a aby sme sa nenechali oklamať. Takže ja musím sama za seba povedať, že som sa veľmi veľa naučila a ja som tiež bola sprosta ako tágo ešte pred 2 rokmi a bola som úplne iným človekom a veľa sme sa v tej kríze naučili. Naučili sme sa napríklad nemíňať čas a riešiť tie potraviny donáškami, či už z rôznych fariem, alebo skrátka vytvorili sme si takú sieť vlastne ľudí, jeden nosí to, druhý nosí to. Jeden nosí dobre syry, druhý nosí dobre zemiaky, tretí jablka a tak ďalej. Čiže začali sme jesť lepšie potraviny a v tom pokračujeme. Takže napriek tomu, že sa otvorili obchody, teda otvorili, oni boli otvorené, ale hovorí sa, že zmiznú aj papeky. Hovorí sa to, no. Tak napriek tomu, že ľudia majú teraz taký pocit, že wow, že koľko má možností, tak my pokračujeme ďalej v tomto mode, pretože nám to veľmi šetrí čas. A potom o to viac a o to dlhšie môžem sedieť tu, na tejto pláži a venovať sa niečomu inému, robiť videá, alebo čítať knihy, alebo robiť niekomu astrologický rozbor, alebo sa zaoberať piesňami a tak ďalej. Čiže to je veľmi dobrá vec, ktorú sme sa naučili. A ďalej sme sa naučili veľa pracovať so sústredením energie, ako vlastne si navýšiť energiu. Tie presvetlenia tela, ktoré robím, robím aj naďalej a snažím sa dodržiavať vlastne to aj ráno, aj večer. Naďalej robím Wim Hofovo dýchanie, ktoré vlastne robím každý deň, pretože sa ukázalo, ako funkčné a za celé to obdobie sme neboli chorí a proste prešli sme tým. Naďalej si dávame určité byliny, ktoré slúžia ako prírodné antibiotikum a samozrejme naďalej sme bdeli, užívame si krásy života, ale snažíme sa
byť aj bdelý a zároveň si uvedomovať, ako vie strach zničiť človeka. Minulé niekto pri nás o nejakej pol jednej vypúšťal delobuchy, petardy. Ľudia mali nejakú oslavu narodenín. Počúvajte, tak som sa zľakla. Ako v týchto časoch vypustiť ohňostroj o jednej hodine v noci a petardy a proste urobilo to strašný rámus a humbuk. A ako ja som videla, že sa to odráža, že to je farebné, že ono to vlastne je ohňostroj. Ale potom, keď išli tie petardy, tak priznám sa, že mi napadlo všeličo v týchto časoch. A to je presne to, že vlastne sme si potom tak uvedomili, že áno, my si dokážeme vyrábať strašné armagedony. My si dokážeme vyrábať také scenáre, že niekto pustí ohňostroj a my už si hovoríme, čo keby, čo keď náhodou, čo keď náhodou. Čiže toto je dobre si uvedomiť, dobre je to zrecyklovať, dobre sa na tom zasmiať a ideme ďalej. Čiže stále je to o tom, ako vlastne pozorovať svoje reakcie, ako navyšovať, vedieť si to zrecyklovať, že čo mi to chce povedať, čo ešte nemám zrecyklované. Bojím sa, že príde nejaká taká situácia. No a proste odovzdať to vesmíru a nejako to zrecyklovať a zaspať, pretože každé lipnutie prináša vlastne karambol. Ľudia, ktorí silou, mocou chcú udržať rodinu a chcú tak strašne všetko pre rodinu a robia veci násilím, tak sa im to nedarí potom. Lebo vlastne čím viac lipnú, tak tým viac to strácajú. A veľakrát mi hovoria mamičky, že ja chcem, aby bolo to dieťa šťastné, ja chcem, aby bola šťastná. A potom, keď sa toho dieťaťa spýtam, že čo je to vlastne pre teba byť šťastný, tak to dieťa vlastne samozrejme povie a samozrejme ten rodič má úplne iné predstavy ako to dieťa. Čiže to je veľmi slepá láska. A je to asi taká láska, ako keď bola koronavírusová a niektorí ľudia jednoducho povedali svojim rodičom, nech sa láskavo zaokujú. A bola tam taká, samozrejme, v úvodzovkách starosť, áno, starosť o nich, že my nechceme, aby vy ste na to doplatili. A tým pádom tam vznikol nátlak. Nedonesiem svoje dieťa, aby náhodou sa niečo nestalo a aby sa aj vám niečo nestalo. Ó, aké šľachetné. Takže niekto nás tu núti, áno, si dať chemickú látku do zdravého tela, len aby sme my boli vlastne v pohode. Ide vlastne o nás, tak to je veľmi slepá láska. A to sa nedá ani nazvať láskou, pretože láska vyzerá úplne inak. Láska to je, keď rešpektujem potreby aj toho druhého človeka. Takže častokrát mamičkám hovorím, let it go, nechaj to tak, nechaj to dieťa urobiť chybu, nechaj to dieťa spadnúť do tej priepasti, každý si to potrebuje nejako skúsiť a samozrejme každá duša má inú cestu, takže je to tak, že niekedy tá láska je veľmi slepá. Takže toto sa všetko deje teraz, je to také veľmi slepé, často je to slepé. Ale veľa nás to naučilo. Za tie 2 roky sme sa veľa naučili. Naučili sme sa, ako funguje svet. Naučili sme sa, ako kľúčkovať. A naučili sme sa, ako nestrácať čas. Naučili sme sa, aké sú jedovaté potraviny, ktoré sa bežne kupujú. Ešte vám urobím video o komerčných vložkách, o kozmetike, o šampónoch, o silikóny, ktoré sa používajú napríklad do šampónov, tak krásne vám zasilikonujú hlavu a vy síce máte krásne obalený vlas, že?
ale silikón nikdy nezmiete. Takže to sú potom tie migrény hlavy. No, čiže o tomto sa ešte budeme rozprávať. A už budem končiť, aby som sa trošku prešla a nabrala energiu. Takže želám vám krásne, krásne dni a sústreďme sa na tie krásne maličkosti života. Bye, bye. Slnko už pomaly zapadá a je to krása. Takže dovolme si len tak čumieť, obdivovať a len tak byť. Lebo život je v podstate veľký zázrak. Voda sa hýbe svojím smerom, stromy rastú. Či je koronavírusová, alebo nie, proste rastú do krásy. Dunaj tečie ďalej. Počasie sa strieda deň a noc. Smútok, frustrácia, radosť, nadšenie, temnota, znovu svetlo. A tak si tu žijeme. Na tejto krásnej planéte, ktorá síce je opantaná takými veľmi zvláštnymi energiami momentálne, a nakoniec kazia si to sami ľudia, takže sústreďme sa na krásy, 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 krásy. Majte sa krásne.